S krajom o vegánstve. Moderné slovenské potraviny kraj a slovenská vegánska spoločnosť vám prinášajú seriál dialógov o benefitoch rastlinnej stravy a vegánskom životnom štýle. Vegánstvo ako životný štýl, keď zo svojho jedálnička dobrovoľne vylúčime meso, mlieko, vajíčka a často aj med, nestráca na popularite. Čoraz viac si získava aj športovcov, medzi ktorými by sme našli amatérov aj olimpijských výťazov. Dôvodov, kvôli ktorým sa rozhodli jesť inak a najmä bez mesy, to je viac. O benefitoch rastlinej stravy pre športovcov nám dnes prišla porozprávať Kristýna Čaparo zo Slovenskej vegánskej spoločnosti. Na začiatok si odpovedzme na otázku, je vegánstvo vhodné aj pre športovca, či už amatéra alebo vrcholového? Určite áno a má to so sebou aj celý rád výhod a práve preto sa vegánska strava začína rozširovať práve medzi aj amatérskými, ale aj profesionálnymi športovcami. Vegánstvo síce nezahrňa žiadne živočišné potraviny, no paleta rastlinných potravín je veľmi pestrá. Ak sa bavíme napríklad o silových športovcoch, tí vedia získať dostatok bielkovín napríklad zo strukovín alebo špecializovaných potravín. Čo sa týka vytrvalostných športovcov, tí vedia prijať dostatok energie zo sacharidov, ktoré nájdeme najmä v obilninách a zo zdravých tukov, ktoré sú v orieškoch. No čo sa týka vitamínov a minerálnych látok, tie v dostatočnej miere nájdeme v ovoci a zelenine. Vegánska strava teda môže nielen poskytnúť dostatok všetkých živín, ale má aj významné zdravotné prínosy. No a zdravotné prínosy vegánstva už zaznamenali napríklad aj niektorí naši športovci známi, napríklad hokejista z Denochára, ktorý je najstarší aktívny hráč americkej NHL a kapitán týmu Boston Bruins, alebo tenistka olympijská medailistka Venus Williams. Vieme spomenúť aj ďalšie zvučné mená zo športového sveta, ktoré sa rozhodli, že nebudú jesť meso? Tak z médií zaznamenávame, že stále viac športovcov dáva prednosť vegánskej strave. Pre niektorých boli dôvody samozrejme aj etické alebo ekologické, no športovci oceňujú predovšetkým aj to, že im táto strava umožňuje podávať špičkový výkon. S hokejistou okrem Zdena využíva benefity vegánstva aj ďalší hráč americkej NHL, je to Andrej Sekera. No a zo známych mien môžeme spomenúť napríklad aj záslužilú českú tenisku Martinu Navratilovu, svetového šampióna v Muay Thai, thai boxe Jana Millera, alebo aj známeho speváka, ktorý je tiež európskym šampiónom v bojovom umení v Jiu-Jitsu, Ben Kristoval. Vegánsky sa stravujú taktiež populárne osobnosti zo slovenského sveta fitness, napríklad ako Jani Landl alebo Martin Šmahel. Z ďalších svetových mien môžeme zmieniť napríklad aj ďalšieho významného tenistu Novaka Džokoviča, alebo aj Lewis Hamilton je vegánom niekoľko rokov. Čo sa týka silových športovcov, stojí za to spomenúť napríklad držiteľa titulu Najsilnejší muž Nemecka z roku 2011, strongmana Patrika Babuniana. No a vegánov napríklad príbudá aj v basketbale, futbale, americkom futbale. Napríklad v Anglicku existuje dokonca celý futbalový vegánsky tím, teda vegánsky futbalový tím s názvom Forest Green Rovers, ktorý práve celým to projektom upozorňuje na environmentálne dopady ich živočišnej výroby. A ako veľmi je vegánska strava pre športovca prínosná? V čom mu môže pomôcť? Tak nielen, že vie vegánska strava poskytnúť všetky potrebné živiny, ale je napríklad aj silno protizápalová, čím pomáha urýchliť regeneráciu po výkone a znižovať bolestivosť šliach a klbov. To môže predstavovať veľkú výhodu predovšetkým pre vrcholových športovcov, ktorí takto môžu častejšie trénovať a menej ich potom trápia bolesti pri športovom výkone. No a tým, že rastlina strava je protizápalová, zároveň obsahuje výrazne menej nasýtených tukov a žiaden cholesterol, prispieva tak zdraviu našich ciev, no a to je dôležité nielen pri prevencii infarktu a mŕtvice, ale aj pri športovom výkone. No a teda správne fungujúce cievy sú dôležité na to, aby naše svaly zásobovali živinami a kyslíkom a odvádzali z nich odpadové látky, čo teda zabezpečuje ich, ich efektívne fungovanie a nám maximálny výkon. Meso je zdrojom bielkovín, ktoré športovci potrebujú, rovnako aj mlieko a vajíčka. Nič z toho však vegáni nekonzumujú. Nie je v tomto smere vegánstvo pre športovca tak trochu problém? Vôbec nie, pretože všetky potrebné bielkoviny a aminokyseliny totiž vieme bezpečne získať z rastlinných potravín. Rastlinné potraviny sú dokonca hlavným zdrojom bielkovín pre človeka a až 57% bielkovín, ktoré ľudia konzumujú, pochádza z rastlín. Čo sa týka konzumácie mesa na Slovensku a v západných krajinách, je to v porovnaní so zvýškom sveta stále ešte takou výnimkou. Konzumujeme príliš veľa mesa a živočišných potravín. No a rastné potraviny síce obsahujú v priemere menej bielkovín, môžeme povedať, ako meso, ale jedávame ich však väčšie množstvo. Je pravda, že vhodné bielkoviny nájdeme aj v rastlinných potravinách a vieme byť aj konkrétni, v ktorých najviac? No, bežný človek sa ani na vegánskej stráve nemusí za bielkovinami nejako príliš naháňať, ako uvádza aj napríklad Americká dietetická asociácia, spomínam to preto, že je to najväčšia, najstaršia organizácia zaoberajúca sa výživou na svete. Ak budeme konzumovať pestru paletu rastných potravín a získame dostatok energie, nebudeme teda hľadovať, získame aj dostatok bielkovín, čiže naozaj bielkoviny na vegánskej stráve kritické uh, nie sú hlavne pre bežného človeka, ale najbohatšie na bielkoviny sú najmä strukoviny, ako je fazula, šošovica, cícer, hrách či soja, ale tie bielkoviny napríklad nájdeme aj v obilninách a orechoch. Taktiež môžem spomenúť, že v obchodoch tiež bežne nájdeme na bielkoviny bohaté sojové produkty, ako je tofu, tempeh, tie sme spomínali aj v minulých podcastoch, a tiež iné rôzne mesové alternatívy, ktoré chutia stále viac realisticky a približujú sa stále viac chuti sa. Sú bielkoviny obsiahnuté v rastlinách, o ktorých hovoríme, rovnako kvalitné ako tie v mese? Môžeme to vôbec porovnávať? No kvalita bielkoviny je viazaná na obsah a pomer esenciálnych aminokyselín v potravine. Aminokyselín sú základné stavebné jednotky bielkovín a tie, ktoré si ľudský organizmus nevie vyrobiť, označujeme ako esenciálne. No a napriek rôznym mýtom, rastlinné bielkoviny obsahujú všetky esenciálne aminokyseliny, ktoré sa od živočišných potravín líšia práve tým, že majú odlišné pomery tých jednotlivých aminokyselín. Čiže môžeme povedať, že rastlinné potraviny teda vedia bezpečne pokryť potrebu bielkovín aj esenciálnych aminokyselín človeka a nie je ich potrebné žiadnym spôsobom kombinovať alebo suplementovať. Vegánstvo a vytrvalostné športy. Ide táto kombinácia dokopy? Má človek, ktorý nejedáva meso, dostatok fyzickej sily? Vegánska strava je vynikajúca pri vytrvalostných športoch. Pri vytrvalostných pretekoch je ľudské telo vystavené obrovskému stresu po dlhé hodiny, niekedy až dní, čo si vyžaduje naozaj vysoko kvalitnú výživu. Nie je to dôležité len preto, aby dodala telu všetky potrebné živiny, ale tiež, aby pomáhala pri regenerácii, utmovala zápaly, poskytovala dostatok antioxidantov pre ochranu pred voľnými radikálmi, ktoré vznikajú pri takejto extrémnej záťaži. A zastúpenie vegánov vo vytrvalostnom športe takisto rastie a môžeme napríklad spomenúť jedného úspešného vegánskeho vytrvalca, ktorým je ultramaratonec Scott Jurek a ten má na svojom konte víťazstva a svetové rekordy naozaj v tých najnáročnejších podujatiach na svete. Má zmysel prestať jesť meso až vo vyššom veku? Nie je to už neskoro? Určite áno, pretože v mladom veku nám naše telo ešte naozaj vie veľa odpustiť, no s pribúdajúcimi rokmi sa zdravé stravovanie stáva čoraz dôležitejším pre nás. A vegánska strava nám môže pomôcť znížiť riziko závažných srdcovocievných ochorení a cukrovky a naozaj spomaliť starnutie mozgu a rozvoj Alzheimerovej choroby. A nielen to, a to už vedia aj práve mnohí športovci v strednom veku, môže takisto pomôcť aj predlžiť atletickú kariéru. No a vynikajúcim príkladom je aj bývalý právnik Rich Roll, ktorý sa stal vegánom až vo svojich 40 rokoch v priebehu štúdia jeho príbeh je taký, že on bol tým plavcom po doštudovaní plávania vytlačila práca v advokátskej kancelárii, bol tam samozrejme nejaký stres, vysoké pracovné nasadenie, alkohol, zle stravovanie. Na no vo svojich 40 rokoch bol Rich obezný a jeho cievy boli natoľko poškodené a upchaté, že nevedel bez zadýchania a bolesti v hrudi víz ani po schodoch vlastného domu. A po svojich 40 narodeninách sedel Rich zadýchaný na schodoch a rozhodol sa naozaj pre tú zmenu. On napísal niekoľko kníh, čiže z toho sa to dá pekne, pekne si prečítať. A z dňa na deň prešiel vlastne na zdravú, vegánsku stravu plnú ovocia, zeleniny, strukoviny, celozrých obľanín, začal behať, plávať, jazdiť na bicykli. Z chudou zbavil sa bolesti v hrudníku a prepadol športu do takej miery, že už o dva roky neskôr dokončil viac než 500 km triatlon s druhým najlepším časom v plaveckej časti a celkovo bol v top 10 mužov. Veľmi zaujímavé, poďme si na záver ešte zhrnúť, aké výhody má vegánstvo jednak pre športovcov, ale napríklad aj pre v úvodzovkách obyčajných ľudí. Áno, vegánska strava má výrazné protizápalové účinky. Ako sme spomínali, obsahuje vysoké množstvo antioxidantov, menej násytených mastných kyselín a žiadny cholesterol. Vďaka tomu pomáha chrániť naše cievy, znižovať riziko cukrovky druhého typu, spomalovať starnutie mozgu, znižovať bolesti vo šliach a kalbov po športovom výkone a urýchlovať tak regeneráciu. Najlepší výsledok je možné dosiahnuť tak, že okrem vyradenia potravín živočišného pôvodu zaradíme do našej stravy čo najviac celistvých rastlinných potravín, ako sú strukoviny, celozrné oby Zeleniny, ovocie, zelenina, orechy a semienka. No a každý človek, hoci ak sa nestane 100% vegánom, však môže získať niečo z týchto, z týchto, z týchto prínosov. Stačí nahradiť aspoň nejakú časť mesa rastlinnými zdrojmi bielkovín, ako sú napríklad strukoviny a tie benefity sú naozaj cítelné. Počuli ste ďalší zaujímavý rozhovor o vegánstve určený nielen pre športovcov. O odborný pohľad na vec sa opäť postarala Kristýna Čaparo zo Slovenskej vegánskej spoločnosti. Ďalší diel seriálu s krajom o vegánstve si budete môcť vypočuť už čoskoro. Tento podcast vám priniesli Moderné slovenské potraviny kraj a Slovenská vegánska spoločnosť.